Juraj, tie roky nám utekajú. To je snad jedna jediná životná pravda, že roky nevrátiš naspäť. Čiže je to úplne prirodzené, ale zase otázka je taká, no, ako sa s tým vyrovná. Ja som si ťa užil v dvoch obdobiach tvojho rektorovania a dnes si už desi inde. No áno, ale v podstate je to zase taký prirodzený vývoj, lebo dve funkčné obdobia, to sa hovorí aj v Amerike, keď je niekto prezident, aj u nás, keď je prezident, dve funkčné obdobia stačí. Čiže ja som tie dve funkčné obdobia vnímal tak, že bola to moja životná výzva, bola to moja životná príležitosť pomôcť našej spoločnej alma mater dostať sa niekam. Či sa mi to podarilo alebo nie, to musia rozhodnúť druhý. No a potom sa objavila aj tá ďalšia výzva, vstúpiť možno na druhý breh tej rieky, a to je trošičku aj do služieb priemyslu a priemyselníkov. Čiže bola to výzva. Nedávno si prednášal na Európskej akadémii vied a umení v Smolniciach a mal si obrovský úspech. Povedal si ale jednu vetu. Kde sme boli 50 rokov? No, to som povedal sám sebe, tak by som povedal seba kriticky, jednoducho preto, že jak som naznačil, teraz to vidím z pohľadu priemyslu, z pohľadu tých, ktorí absolventov vysokých škôl potrebujú. A keď som bol na akademickej pôde, tak som sa samozrejme veľmi snažil zastávať sa toho, že tá akademická pôda je dobrá a že pripravuje ľudí tak, ako vie, len som zabudol, nie tak, ako má. A to bol ten problém. Preto si hovorím, že kde som bol tých 50 alebo 40. Áno, to vidieť z druhej strany, ako z tej praxe. Vtedy si to vidieť z tej strany teórie školy, úloh školských. Čo myslíš ako skúsený človek? Čo by bolo treba urobiť pre zlepšenie školstva? No v každom prípade viac ho napojiť na priemysel a vytvoriť preto príslušnú legislatívu tak, aby pre priemysel bolo atraktívne pomáhať školám a zase školy, aby sa zbavili toho konzervatizmu, že my sme najlepší docenti, my sme najlepší profesori. To nie je celkom pravda. Si myslím, že tie trendy, ktoré sú napríklad v Nemecku alebo v Rakúsku, že profesorom v niektorých odboroch sa môže stať len človek, ktorý je v praxi, ktorý tvrdo robil na skutočne konkrétnych krokoch. Ak toto si myslím, že to je alfa a omega. Ja viem o tom, že si dlhý čas pôsobil v Nemecku, kde platí to, že naozaj kto chce byť profesorom, musí mať za sebou nejakú prax a to aj neskôr, keď už odchádza skúsený riaditeľ generálny na školu a chce učiť, nezačína ako odborný asistent. No samozrejme, tam je to alfa a omega, práve tí top manažeri, niekde možno aj strední manažeri, väčšinou top manažeri, ktorí majú blízko k vede, k výskumu a k učeniu, tak tí sa stávajú profesormi v tom strednom veku, vôbec nie v mladom veku, v strednom veku a to je, jak som naznačil, to je podmienka. Bez toho sa nemôžeš ani uchádzať o profesúru a toto tu chýba. Ty si doktor vied, máš najvyššiu vedeckú hodnosť a ako sa dnes díváš na to, keď to porovnáš so súčasným získaním vedeckej hodnosti v treťom stupni štúdia, PhD? No podľa môjho názoru ten tretí stupeň štúdia tú tzv. Vedeckú prípravu úplne dehonestoval. To sa stala z toho taká forma pokračovania štúdia. Dokonca častokrát si myslím, že aj tí uchádzači o to PhD štúdium nie sú tí, ktorí by skutočne mali v sebe ten potenciál, ale sú to tí, ktorí možno našli dobrú príležitosť predĺžiť cez študentské časy. Ale to, jak to bolo niekedy, že to bola kandidatúra vied, alebo teraz ešte v súčasnosti stále platný veľký doktorát, tak je to nepríjemné povedať a konštatovať, ale žiaľ Bohu, mám dojem, že sa to zdevastovalo. Ono už sa tento PhD považuje za veľký doktorát, omylom. Ale je pravda, že stretávam sa s tým, že príde fotograf, je PhD, príde výťahár, je PhD. To nie je v poriadku. No to je ale len dôsledok toho, čo som povedal, že tí ľudia, ktorí robia PhD, tí to nerobia kvôli tomu, aby sa ďalej vedecky vzdelávali, alebo si našli úplne nejaký iný,
iné pole pôsobenia v oblasti vedy, výskumu a inovácií, ale je to predĺženie tej svojej vysokoškolskej kariéry. No a potom, keď skončí, tak v podstate nemá uplatnenie. Je to obrovská škoda, že štát investuje veľa peňazí do takéto nepraktického štúdia. Ľudia prichádzajú do podnikov a musia sa školiť ďalej. No určite treba zvážiť, či tie prostriedky sú vynaložené dobre alebo nie. Len štát urobil dokonca ešte jednu velikánsku chybu, že povedal, že tie mzdové prostriedky, ktoré majú dať ako štipendium PhD, majú dávať z mzdových prostriedkov pracovníkov školy. To znamená, že vlastne aj to, čo by mohlo byť teoreticky určené pre tých špičkových ľudí na fakultách, musíš rozdeliť a dať niekomu, kde to v podstate nemusí mať žiadny efekt. Dobre, ale ministerstvo, pokiaľ viem, dávalo peniaze školám podľa počtu študentov. No áno, len počet PhD študentov je tak malý, že v tom celkovom balíku to skoro nedáva. Ja myslím, že to veľmi súvisí aj s nižšou hodnosťou inžiniera a bakalára, že jednoducho sa prijímalo noví študenti bez prijímacích skúšok, nerobil sa žiadne sito. No to je pravda, len dnes žiaľ Bohu záujem hlavne o štúdium technických technických odborov a šťastí prírodovedných je tak nízky, že školy, aby prežili, použili tento model. A otázka, či to je dobré. Viem, že niekedy bolo 20 študentov na jedného profesora. Keď sa robilo bez príjmače tých študentov, možno aj 100. Nebolo docentov, profesorov. No to je pravda, ale napríklad dnes je situácia taká, že už ani tých študentov nie je to. Čiže ten demokratický vývoj vedie k tomu, že už ani takých... Toto je vážne, čo hovoríš. Čo sa vlastne stane v najbližšom období? No to neviem. Keby som to vedel odhadnúť, tak si poviem, že som najlepší prognostik na svete. No vznikajú mnohé podnikateľské univerzity, napríklad, kde sa snažia, už hotový inžinier tam majú a oni študujú, lebo tá škola podniká. No, ja nemám veľmi dobrý názor o tých tzv. Súkromných, možno podnikateľských univerzitách, lebo to je možné len v odboroch takých, kde sa napríklad nevyžadujú experimenty, kde sa nevyžadujú dielne, kde sa nevyžaduje vlastne to technické know-how, hej? Ale sú to sociológia, je to politológia, je to ekonómia, tá teoretická ekonómia. Takže... No a potom sa stáva, že máš doktorov filozofie, ktorí robia taxikárov a podobne, že ich je strašné množstvo. To štúdium asi je jednoduchšie ako nejaké technické smery. No rozhodne áno, však to je práve to, čo sme už načali, že už to nie je vedecká príprava. Niekedy to bola vedecká príprava, dneska to je akože pokračovanie štúdia a to si nemyslím, že je dobré. Ja si myslím, že dokonca v Čechách už nemienia uznávať slovenské diplomy. Tak musím sa priznať, o tom som nepočul. Poďme na druhú stránku veci, na tú prax. No. Dnes si vo vysokej funkcii v automobilovom priemysle. Ako vidíš budúcnosť tohto odboru? Sú tu často pochybnosti, či to prežije tieto 3 či 4 veľké podniky na Slovensku? No, to je presne otázka, s ktorou sme konfrontovaní neustále. Ja tvrdím, že prežije a bude sa rozširovať ešte ďalej a bude sa rozvíjať. A dokonca tvrdím, že v strede a východe z republiky ešte miesto pre ďalšiu automobilku, pre piatú automobilku. A to, či to budú motory, alebo by to boli nákladné auta, alebo užitkové auta, to už je jedno. Myslím si, že už tu nie je priestor pre fabriku na osobné automobily. Ale málo kto si uvedomuje, že prečo to tvrdenie, že nedojde k problému a nedojde ku krachu. Lebo všetky naše automobilky, teraz 3 a prišla Jaguar Land Rover, majú také portfólio vo výrobnom programe, že majú špičkové autá. Zoberme Touareg, zoberme Q7, zoberme Porsche Cayenne, ktoré sa tu bude robiť, zoberme Sportage v Kia, zoberme Jaguar Land Rover. To sú všetko autá, ktoré sa budú predávať, aj keď bude kríza. Lebo si treba uvedomiť, že tieto drahé autá si nekupujú ľudia, ktorí budú priamo trpeť v tej kríze príjmami. Čiže to si kupuje úplne iná vrstva ľudí, ktorá aj keď je spoločnosť v kríze, tak tie finančné prostriedky majú. A toto je podľa mňa jedno obrovské šťastie pre slovenské autá. To je taký slovenský Detroit. Čím sa to stalo? Prečo je taký záujem o Slovensku? No toto úplne presne odhadnúť neviem, ale pravdepodobne je to skutočne tým, že sme na kraji Európskej únie, tak aj
mzdové náklady nie sú také, ako sú v Belgicku, v Holandsku a v Nemecku, to treba otvorene povedať, ale za tie relatívne nižšie mzdové náklady dostávajú tieto automobilky veľmi kvalitnú prácu. Čiže ja si myslím, že toto je jeden z tých hlavných. A čo robotnícka kvalifikácia? No to je problém. To je problém, lebo tá tu niekedy bola, my sme sa s ňou hrdili, mali sme skutočne kvalitné učňovské školstvo, sa hovorilo o zlaté české a slovenské ručičky, dneska to nie je. No ale veľa inžinierov nachádza prácu za pasom. No tak dobre, keď, dobre, keď sú ochotní za tým pásom robiť, nech robia. Ale to nie je cieľ, to nie je efektívne vynaložené finančné prostriedky. To je práve tá otázka spoločenská, že ten mladý človek sa ožení, má dve deti, už väčšie bude z niečo žiť, berie hociakú prácu. Pravda je presne taká, ale zase na druhej strane sa treba pozrieť, že napríklad ten inžinier, do akej miery je schopný prevziať na seba aj náročnú prácu, vysoko kvalifikovanú prácu, lebo jak sme povedali skôr, dneska študuje a vyštuduje hocikto. A otázka je, či ten hocikto môže robiť skutočne kvalifikovanú otázka prácu. Otázka je, či je adaptabilný, či sa naučí tú profesiu. No samozrejme, len keď sa to nenaučil a nerozhodol sa počas štúdia na vysokej škole, nepredpokladám, že je veľmi adaptabilný. Je to zaujímavé. A myslíš si, že skutočne štyri automobilky majú taký, alebo budú mať taký odbyt, že to bude tá výroba rásť? Ja som o tom presvedčený. Povedz niečo viac o tom, prečo, v čom to spočíva? No, to je veľmi jednoduché. Dopyt po autách bude neustále. Neexistuje na trhu dneska iný mobilný prostriedok, ktorý by nahradil auto. Je jeden s krídlami. Nie, to je futurizmus, ktorý, chvála Bohu, že to my robíme, len tí ľudia si neuvedomujú, že to bude treba aj si zmyslieť na, teda pomyslieť na infraštruktúru, pokiaľ máš na mysli aeromobily. To nie je také, že pristane hocikde, to je doprava vo vzduchu, to treba kontrolovať, to musí byť. To je proste, áno, je to fajn pre Slovensko, je to supermarketing, ale či sa to skutočne... A čo elektromobily? No elektromobily, pravdepodobne je to vec budúcnosti, ale zase je u mne známe, že tvrdím jedno, pokiaľ sa nenájde geniálny vynálezca, ktorý by vynašiel iný zdroj elektrickej energie, ako je akumulátor, batéria, ľudovo, tak bude to stále mať isté obmedzenia. Máš svoje vlastné auto? No mám, samozrejme. A ako máš predstavu o tom svojom aute v budúcnosti? Ja poviem pravdu a možno tu som tvrdo konzervatívny človek. Mne súčasné auta, na ktorých jazdím, skutočne stačia aj pre dlhodobú budúcnosť, ale tá budúcnosť pôjde tým smerom, že stále viac IT techniky bude. Máš tzv. Connective cars, hej, ktoré vlastne budú neustále v spojení, či už s nemocnicou, či už s opravárenskou dielňou, či s rodinou, či ja neviem, s druhým autom, ktorý je na ceste. A vlastne tak sa vytvorí taká komfortná atmosféra pre cestovanie autami. Ale ja napríklad som veľký odporca aut, kde už nebudeš musieť šoferovať, lebo to sa stratí aj ten koníček, to hobby. Lebo veľa ľudí jazdí na aute, pretože mu to robí radosť. Ja som jeden z nich, mne to robí radosť. Ináč by som z Košic do Bratislavy tak často nerád chodil, ale mne to robí radosť. Čiže ja si myslím, že ten smer áno pôjde tým, že stále bude viac a viac IT techniky v aute. Možno, že sa tá elektromobilita, pokiaľ, jak som povedal, príde niekto a nájde nejaký takýto maličký štvorcový zdroj a bude to fungovať, že sa rozšíri. Ale kým sú zásoby nafty a benzínu? Po čom túži mladý človek? Ako si on predstavuje to auto? No to je to, čo neviem presne odhadnúť. Mm-hmm. Keby som vedel, tak zase by som sa považoval za istého prognosticky zmyšľajúceho človeka, neviem. Ale určite mladý človek nechce elektromobil. Mm-hmm. Určite mladý človek nechce auto bez toho, že by ho musel šoférovať. Hej. Práve naopak, mladí ľudia chcú auta, ktoré majú silný hluk, majú špičkový výkon, ktoré majú veľmi vysoké hodnoty zrýchlenia a aby tam hudba hrala jak šialená. To je vec mladých ľudí. Napriek všetkému, čo to hovoríš, si prezidentom veľkého kolosu a tam musí byť nejaký výskum, nejaká už konkretizovaná predstava budúcnosti.
No to je samozrejme, že áno, len ten otázka je, v čom má byť ten výskum. Nemá byť ten výskum intenzívnejší v tom, aby tie autá boli bezpečnejšie? Ja si myslím, že áno. Nemá byť v tom ten výskum v tom zmysle, aby skutočne menej znečisťovali životné prostredie? Ja si myslím, že áno. Ale elektromobilita alebo alternatívne zdroje, to nie je jediné riešenie. Hej, tam môže dojsť k optimalizácii motorov rôzneho typu. Ja si dokonca myslím, že také vodíkové pohony, o ktorých sa už dneska hovorí, každá fabrika má vodíkové auto, možno majú ďaleko väčšiu budúcnosť, jak len klasické elektromobily. A je to dané tým, že ten vodík vyrobí z hoci čoho, kdežto tie akumulátory a batérie nie z hoci čoho. Veľa sa hovorilo o tom, aj boli súťaže na zníženie spotreby, že viem, za 100 km za 3 litre. Je to reálne? No tak to poviem inak. My máme u nás v Košiciach na katedre auto, ktoré na 1 liter benzínu prešlo 582 km. Takže to sú tie súťaže Ecomarathon Shell. Čiže ja si myslím, že áno, týmto smerom to pôjde. To je práve to, čo som povedal. Optimalizovať hnací agregát. To podľa mňa sa bude dať. My to hovoríme o automobilizme, ale spoločnosť má rozsiahlú štruktúru. Je to aj výchova ľudí, je to aj architektúra, rad iných vecí, ktoré človek užíva. Čiže my to auto vidíme ako v kontexte so všetkým ostatným, čo je okolo nás. To je veľmi, veľmi, by som povedal, úplne jednoduchá reakcia na to, čo si povedal, je v tom, že auto sa stalo súčasťou kultúry života všetkých ľudí na svete. Možno niekde v Afrike nie, ale skúsme sa opýtať hoci koho, že či si vie predstaviť život bez auta. Málo ich je. Mňa sa opýtaj. No, tak Štefan, vieš si predstaviť život bez auta? Nevieš. No, musia ma voziť už v tomto veku. No, dobre, dobre, ale vozia ťa autom. Hej? Áno, áno. Nevozia ťa kučou, nevozia ťa koňmi, keď by to bolo super, hej, ale nevozia ťa. Čiže to auto fakt sa stalo súčasťou života každého človeka. Ešte jedna otázka. Štruktúra spoločnosti je veľmi rôznorodá a sú ľudia, ktorí si môžu dovoliť, povedzme, akékoľvek auto. Čo, aký to má zmysel v dnešnej dobe, keď si predstavím, nie Jaguar, ale taký Rolls Royce pre život, pre človeka? Ja si myslím, že jak som minule hovoril s jedným človekom, ktorý si môže dovoliť skutočne kúpiť Rolls Royce alebo hocičo iné, tak som sa ho spýtal, na čo ti je také auto? A tá odpoveď bola veľmi jednoduchá. No moja manželka má také životné prianie, ona ho chce mať. Aké dobre, že máme manželky. Neviem, ja sa takto spýtam. Je tu niečo, o čom by sme ešte mali hovoriť v súvislosti so životom, so spotrebou, s našou prácou? No, bolo by toho veľmi veľa, ale ja si myslím, že to, čo sme sa snažili naznačiť, je jedným z takých základných filozofií človeka v súvislosti napríklad s technikou a s autom. Pohovorili sme o tom, že je to súčasť života, hovorili sme o tom, aké alternatívy by sa mohli na trhu objaviť, ako mladí ľudia k tomu pristupujú. Takže nehovorme teraz o tom, že či máme dostatok zemských zdrojov, či máme dostatok veľkej elektriny. Nie, ja si myslím, že toto je téma, ktorá je veľmi zaujímavá. Nehovorím, že tie ostatné nie sú. A druhá vec je, sú ľudia, ktorí si myslia, že rozumejú všetkému. Ja sa snažím hovoriť len o tom, čo mu rozumie. Napriek všetkému, musím ti povedať, že som veľmi rád, že sa poznáme toľké roky, že sme mohli diskutovať o veciach, dokonca aj komunikovať na odbornej úrovni, ale ten dnešný deň je pre mňa veľmi pekný a vzácne, že sa mohli stretnúť a urobiť tento rozhovor. Ďakujem ti. Ďakujem veľmi pekne, Štefán. A prajem ti všetko dobré. Nech sa darí tak tebe, isto. Rodine, firme a nech naše vzťahy ostávajú aj do budúcna. Také, aké sú. Tak isto. Ďakujem veľmi pekne.